Posledný aprílový víkend sa konal v nádhernej hokejovej aréne v Brezne už štvrtý ročník medzinárodného inline hokejového turnaja usporiadaného hokejovým klubom Brezno v spolupráci s MŠK Brezno za účasti množstva atraktívnych mužstiev, ako sú napríklad hviezdavý nabitý Wild Kings Dubnica alebo ďalší extraligový zástupca IHC Gajary Flames. Medzi prihlásenými tímami nesmel chýbať ani výber Digisport a preto sme do Brezna zavítali aj s našimi kamerami. Priebeh turnaja bol od počiatku zo strany účastníkov vedený v duchu priateľskej atmosféry, ktorú 100% vystihuje upravené porekadlo, nie je dôležité vyhrať, ale zabaviť sa. Na morálke a nálade hráčov sa neodrazili ani niektoré nelichotivé výsledky. Pozitívne ohlasy účastníkov z predchádzajúcich ročníkov dodali organizátorom sily, čo sa pretavilo do kvalitne pripraveného turnaja po všetkých stránkach. Na základný herný systém prihlásených účastníkov či vízie do budúcnosti sme sa spýtali zodpovedného zástupcu usporiadateľa, ktorým bol hokejový klub Brezno Jána Cpina. Pravidlá na turnaji sú veľmi jednoduché, pretože tu sa píska len offside, alebo respektíve postavenie mimo hry na červenej čiare. Všetky ostatné pravidlá sa nepískajú, ani zakázané uvoľnenie. Čo sa týka trestov, hráč si nejde odsedieť nejaký dvojminútový alebo minútový trest. Jednoducho vždy sa preruší hra, faulovaný hráč absolvuje samostatný nájazd. Čo sa týka hry, hrá sa 2x 12 minút hrubého času. V rámci skupín v play-off už je ten čas čistý, takže 2x12 čistého času. Zaujal nás aj svetový unikát bodovacieho systému turnaja. Jeden zápas je rozdelený na 2 polčasy. V podstate mužstvo môže v zápase získať maximálne 7 bodov. Každý polčas sa hodnotí samostatne, ak vyhrá družstvo polčas, získa 2 body. Ak ten prvý polčas skončí remizou, tak mužstva si rozdelia po jednom bode. Druhý polčas takisto sa hodnotí samostatne, za výhru 2 body, za prehru v polčase je samozrejme 0 bodov. Víťaz zápasu získa extra 3 body. Hej, ak zápas skončí remizou, tak si družstva rozdelia len po jednom bode. Ale to je asi tak celé bodovaniu. Je to určite atraktívnejší spôsob, ako keby sa udelovali za výhru len 2 body. V podstate teraz má mužstvo vždy šancu bojovať v každom polčase od 0-0. Ako vidieť, inlineový turnaj prilákal aj známe športové mená. Čo ich teda do Brezna pritiahlo? Je to o zábave a už trošku aj, aby sme začali sa pripravať do tej sezóny, kde by sme chceli tento rok ten titul majstra Slovenska zvíťaziť. Sa pripravujeme, robíme čo môžeme a sa nám tu ľubí. Brezne je dobrá organizácia. S kamarádama sa dobre zabaviť a nejaký zápas vyhrať. Toto je len vlastne cez leto taká príprava letná. Momentálne mám po sezóne a začínam sa pripravovať na novú sezónu hokejovú, čiže začínam tak sám teraz. Tak chodíme sem už 4. rok, myslím, a také odreagovanie, trošku spestriť prípravu letnú a s kamarátmi sa zabaviť. Vybraných zástupcov jednotlivých mužstiev sme sa spýtali na porovnanie rozdielov medzi inline hokejom a tým klasickým ľadovým. Tak puk je ľahčí. To je první věc. Je to tady trošku, nehraje se tolik dopředu a zezadu. A co se týká bruslení, korčulování, tak inlineové je trošku horší, ale může zabrzdit. Horší se brzdí. Tak ťažko sa tu brzdí na tom inline, ale v podstate je to podobné, akurát, že ten lat tu není, je to na kolieskach a je to ťažšie na tých kolieskach. Inak to kleže, iná je tá korčulovanie, šmíka sa viac a rozdiely sú už len v pravidlách. Inline hokej je viac menej o takej technike, o zručnosti. Tu je tá výhoda toho, že sa nehrá do tela vlastne a tí chlapci si môžu vyskúšať, jak sa na tom technicky, tá taktika, to rozmýšľanie trošku. Ten systém je trošku iný, hej. Ten hokej je tvrdý, tam to je to rozmýšľanie iné. No, toto je viac menej také, že fakt ako letná príprava je to dobré. Tak plno hokejistov sa snaží hrať inline. Je to trošku iný šport, lebo proste pravidlá sú trošku zmenené, ale myslím si, že ten, kto sa naučí hrať inline alebo ho pochopí skorej, tak sa dá hrať, lebo je tam veľký rozdiel medzi hokejom, lebo korčule predsa kolieskové sú niečo iné, jak ľadové, ale
myslím si, že to treba to hrávať od nejakého veku a učiť sa to, a učiť sa to hlavne od starších hráčov, čo my máme v mužstve, a je to krásny šport, ja si myslím. Medzi našich respondentov sa naozaj dobrovoľne prihlásil aj extraligista Lukáš Bambuch. Takže máme tu Lukáša Bambucha z Banskej Bystrice. Lukáš, ahoj. Ahojte. Ako sa dnes cítiš? No, celkom dobre, aj keď som kúsok unavený, lebo som mesiac nič nerobil, ale hrali sme 3 zápasy teraz, ale je to dobre. No, tak chlapci zavolali, nie na pivo, ale zahrať si. No a je to aj dobrý tréning, že je to hokej v podstate, ten inline, a rád si to zahrám, čiže to pestrenie prípravy. Videli sme zo pár tvrdých zákrokov z tvojej strany, teda chalani hovoria, čo ty na to hovoríš? A myslím si, že neboli nejaké tvrdé, hráme fair play, prišli sme si zahrať, neprišli sme sa tu byť, nie je to majstrovský zápas, je to také priateľské stretnutie, ja si myslím, že nie. Ciele je dobre odohrať posledný zápas a ísť sa domov dobre vyspať na zajtra. V priebehu turnaja sa s cieľom obohatiť program pre divákov konali exibičné súťaže zručnosti. Titul najrychlejší z najrychlejších získal s výkonom 16 sekúnd a 25 stotín stíhač Dubnice Wild Kings s číslom 24 Lukáš Ružička, ktorý počas sezóny pôsobí ako kľúčový hráč aktuálneho majstra medzinárodnej MOL ligy HC Mikron Nové Zámky. Zápolení presnosti strelby dominoval Jan Koláček, ktorý spomedzi všetkých trafil v predpísanom smere v stanovenom časovom limite všetky 4 ciele. Prekážkovej dráhe zažiaril Denis Trenčan s výborným časom. Som rád, že sa mi to podarilo. Už som tretí rok na tejto súťaži a na tejto disciplíne, a minulý rok mi to ušlo vo finále, tak aspoň teraz sa to podarilo. Aktívny súboj predvádzal Lukáš Bambuch s neskorším víťazom Ivanom Černým v disciplíne, kde bola rozhodujúcim parametrom tvrdosť strely. Lukášov výkon s príklepom o rýchlosti 151 km za hodinu bol síce úctihodný, no Ivanov projektil letel ešte o 2 km rýchlejšie. A tak Lukáš má celkom dobrú strelu, ale tým, že je mladší a musí sa učiť odo mňa, tak vedel o tom, že asi to nevyhraje. Toľko teda súťaž zručností. Vráťme sa ale naspäť do turnaja. Tým Digisport v ňom skončil na sympatickom 5. mieste a o titul si to rozdali hviezdne týmy Dubnica Wild a IHC Flames Gajary.
Bezprostredne po záverečnom hvizde finálového zápasu, ktorý skončil v prospech Dubnice Wild Kings v pomere 6-2 voči silnému súperovi z Gajar, sme sa na pocity pýtali kapitána víťaznej Dubnice Romana Trenčana. Tak ono 6-2, ja trošku kričím, pretože tu nejde len o tento zápas, ale viem, čo za tých 11 sezón nášho klubu, ktorý funguje, viem, kde už keď sa ide o veľké veci v extralíge alebo s Čechmi, viem, kde proste horíme, takže ja na tých chlapcov som tvrdý, viac ako možno majú oni pocit, ale jednoducho musíme nasadiť svetové trendy, nie slovenské. Priestor na celkové zhodnotenie, ako i možnosť vyjadriť sa k zisku striebornej medaile, sme dali aj zástupcovi z Gajar Flames. Zápas bol pomerne jednoznačný prvú tretinu, potom sme dali na 3-2 a spravili sme pár chybičiek v druhej časti a potom sa nám to vypomstilo a síce výsledok je jasný, ale myslím si, že sme mohli dokázať oveľa viac za toho stavu 3-2, keby sme lepšie bránili. Tak my ho hodnotíme veľmi kladne. Prakticky sme vyhrali všetky zápasy v základnej časti a škoda toho finále. Mali sme sa lepšie včera pripraviť a skončilo by to o mnoho lepšie. Myslím si, že ten inline by mal byť na Slovensku ešte viac popularizovaný, pretože v Čechách to už pochopili, hrajú tam borci ako Plekanec, Hemský. Tento turnaj si myslím, že ako aj po iné roky dopadol veľmi dobre. Diváci mali možnosť vidieť 31 veľmi kvalitných zápasov, kde v podstate zvíťazil inline, zvíťazil šport, víťaza zábava, to, že sme sa tu stretli. Každý rok samozrejme tá kvalita stúpa a myslím si, že to bolo aj tento rok tak, pretože týmy ako je Wild Kings, Dubnica, Gajari Flames, takisto aj domáce týmy prispeli veľkou mierou a svojim talentom k tomu, aby tie zápasy naozaj mali svoju kvalitu.